vieš, ja to... Je ešte zaujímavé, že Kalifornia to ešte víno. Stále ešte prínosy, to ešte zaujímavé. Ale to vieš ešte nevypláť. Lebo ja som to bral z toho hľadiska, že ešte pred rokom kolega, čo býva na čiernej vode, tam máme čisto antenky, telesné V1, marky má. Nie, stále určite. No my sme, keď sa naša Líža vydávala, A tiež takto, nebol ochotný ani zaplatiť. To inak si dala minule, že? To máš iné víno. Neviem. Však som Peťa že máš dojsť včera? To ti nepovedal nič, že ja som bol včera. Že by sme to koštovali, ktoré je lepšie. Nepovedal mi nič, že nesmie. Ona hovorila, že ona má. Samozrejme. Veľké číslo. Dvoj, teda... Teba čo ti nalial? Čiže som vidí nenalial. Víno chceš, čo chceš? A to boli Vermut? dávané továre, Ne, toto dorobím. kancelárii, ktoré objednávali. Ale áno, ale vtedy sa aj také veľké svadby. Áno, ale no však ja som tiež deti, no a všetky som brala tiež. Rozumieš, mali záujem. A žela nemala všetci žili. Ale za čo? A všetci deviati ešte žijú. Dvaja nie. Ja personálne. Ale bol som Barmaxe raz. Nie Barmaxe, to bol Máfil. Tam bol akcia, že... Motorové plyny má teraz, to je malý. O 50% všetko lacnejšie. Teraz má... A pritom, vieš čo, dozvihli ceny a dali akože polovičku z toho. A pritom, keď som išiel do Horbáku, tak tam to bol približne za rovnakú cenu, vieš ako. Oni povedali, že stálo 1000 a 55, že 500. A keď kúpil tú pilu za dobrú cenu. Máš má teraz za 80. Lele! Ja som tam teraz kúpil 10 €. Má takú tú 30 cm.